Sa nám smejú, že chodíme do Biedronky. Nám nejde o cenu. Kde toto kúpite na Slovensku? Mars croissanty. Kde to kúpite? Nikde. Alebo pozrite sa na ten výber donútkov. Tam vôbec nejde o cenu. Pozrite sa, aké majú donútky. Aký majú výber. Alebo že si môžete rôzne sladkosti nabrať na váhu. Hej, je ich tu kvantum. Všetko si môžete zobrať na váhu. Žena ešte kupuje kurčiak z grilu. Zakývaj. A máme hotovo na celý deň.